jak sa ste budili motem vrchovací. Jak si splním sen, keď ma jednej noci rataj náša unese. Neviem zabudnúť, jak sa s tebou, jak sa s tebou, jak sa s tebou, jak sa s tebou nemlesím. Ďakujem, vážení priatelia, ste naozaj veľmi tolerantní. Včera sme mali taký trošku, taký fof. Čo tam máme? Vlado vylal, Vlado sa tu pošťal. Utierajte to zatiaľ, ja sa budem tu tváriť. Včera sme mali taký trošku stiesnený program, lebo sme nastúpili na pódium a nevedeli sme, koľko máme hrať. A potom, keď som už akože bol v 2/3, povedali, že stop. Že povedal pán režisér, že stop. Dneska dúfam, že nebude stop, ale nemám kúkať na hodiny, nebudem kúkať, ale nemohol som urobiť žiadnu literárnu prednášku. Ja strašne rád robím také literárne prednášky, lebo nám všetkým k radosti vyšlo druhé vydanie mojej životopisnej knihy, o ktorej povedal Stanislav Štepka, že to je najlepšie záchodové čítanie od roku 1968. Tuto ju predávam, tuto Monička vám to tam predá, keby ste chceli, ja vám to aj podpíšem, keby ste chceli. A ja som si dneska vybral špeciálny úryvok, ale netýka sa Piešťan. Mal som tu nejaký Volačo o sexe tam bolo, ale neviem čo. Môžem kúsok o sexe? Ale ozaj len kúsok, len 3 vety poviem, že. Čo je to muž? Áno, čo je to muž? To je záchodové čítanie, bohužiaľ iba. Muž je biologický druh, ktorý sa často vyskytuje v prírode. V priemere na jednu ženu pripadá jeden muž. Niekedy 2, ale nevedia o sebe. To vám stačí, nie? Hey!